Ja čitam z knihy Judite 10. stav od prínie až do 10. štučky. Ty sa ona netbieše přestáva modliť, stane ona a zavova svoju džovku Abru a džeše delie do kejže, odpovoži to nech a vúsleče so svoju údovinu drastu a zmysl a žalbovaše so z drohy vodu a zapleče svoje vose a stají si vyčic a vobleče so svoju rianu drastu a vúhotova so s voponcami a s zlotými vecami a vobleče so šitku svoju pichu. A to kněz daje nádu, že ona běže jara ľúbozna na poladanie. Četož ona sa nepešeše samopašnosť čedla, ale Bohu kvalby. A ona dá svojej džovce posmolené kožané súdobio, plné vína a káran s voljom a mnich naplnené s figami, z muku a s chlebom, kotrež jesť smieše a dieše tam. A pola rotov nádenže osíja sa a ty ju staršiju, kiž na ňu čakachu, kajž bieše otrečané. A oni so dívachu, so ona tak riana bieše. Tola neprašachu oni ju, što ona mysleše činiť, ale puščikujú von a džachu. Tón Bůh našich vodcov daj Tebe nádu a pomaj, zoby so Tvoje predkzače derie radživo, zoby so Izrael na Tebe zveselil a zoby Tvoje meno bylo rachnované v miestach sviatých a všetci, kiž tam vieku džachu. Amen, amen.